Ako vzniká virtuálny showroom? Poďme si to ukázať. Pre náš showroom s 3D technológiami sme vytvorili virtuálnu prehliadku a v tomto videu sa dozvieš, ako si ju môžeš vytvoriť aj ty. Ako prvé je dôležité pripraviť si scénu, to znamená priestor upratať, nasvietiť, aby bol čo najkrajší. Čistý priestor rovná sa kvalitný výsledok. Následne odfotíme priestor 360 stupňovou kamerou z pohľadov, ktoré chceme ponúknuť užívateľovi. Fotím v HDR, jednu sériu s vypnutými svetlami a druhú so zapnutým. Takto získam maximum z každej scény. RAW fotky upravujem, farby, svetlo, kontrast. Potom prichádza blending, spájam to najlepšie z oboch expozícií. Odstraňujem statív, káble a všetko rušivé, až ostane len čistý priestor. Fotky exportujem s väčším rozlíšením pomocou AI, očumím a zaostrím. Na záver všetko nahrám do softvéru, kde vznikne interaktívna virtuálna prehliadka s prechodmi, produktami a detailnými pohľadmi. Toto je tvorba showroomu. Virtuálne, ale reálne premakané.